Zdravím divákov televízierom a požiadam nachádzame sa v Bratislave na krásnom mieste, ako môžete vidieť, je tu krásny výhľad na celú Bratislavu a tu vedľa mňa je skupina Maxi Band zo Zlatých klasov, ktorá momentálne nahráva videoklip, svoj, dá sa povedať, prvý videoklip a však chlapci nám už povedia. Čo Martinko, tak povedz nám niečo o tom videoklipe, ako sa máte a čo máte nové. Čaute, čaute, čaute. No tak tento videoklip nahrávame s pomocou aj... TV Roma Požomatár. Ďakujeme pekne za to výzvu. A nahrávame videoklip s piesňou Hej Romale na kamel. Je to v štýle samba, miešané s funky. Je tam trošku aj čardašu, čo, by, čo, čo sme nemo, nemohli vynechať. Videoklip sa nahrával v meste Bratislava a takisto v Šamorine Čilistov hotel Kormoran, kde sme mali k dispozícii celý Kormoran areál. Ako sa vám nahrávalo? a super kolektív sme mali ako teba a tak, tak úplne dobre. Dobre. A čo chystáte do budúcnosti? Čo vaši fanúšikovia môžu od vás čakať? Ako <laughs> fanúšikovia môžu čakať ďalšie videoklipy, lebo my sme už mali asi rok pláne nahrávať videoklip, ne sme si na to šetrili peniaze už, lebo nestojí to málo. A vy ste nás ako predbehli. Dali ste nám ponuku. Tak ja som veľmi rada, chlapci, že sme mohli takisto s vami nahrávať, lebo ste fakt veľmi dobrí a nielen muzikanti, ale aj veľmi dobrí ľudia. A ešte by som sa chcela opýtať určite aj našich divákov televízie Roma Požomatar zaujíma, kde vás najbližšie môžeme vidieť, kam môžeme sa ísť na vás zabaviť. Zatiaľ tento, no, tento týždeň sú so, cez víkendy, máme také rodinné oslavy, ale najbližšia zábava, čo bude, tak bude v Pitombare v Šamoríne, 19. v sobotu, kde budeme my, Maxi Band a skupina Hološi Band. Chlapci, ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor, držím vám palce, som veľmi zvedavá na váš nový videoklip, určite aj naši diváci, môžu sa na ňo tešiť, vyjde asi za dva týždne, keď dobre viem. No a čo vám povedať? Držíme vám palce, ďakujem vám veľmi pekne. Pre TVR, Eva Parady.